také pozbudenie, že skvelé veci a niekedy veľmi jednoduché sa dajú zložiť v Excel oblasti a skvelé veci a niekedy aj veľmi nečakané a komplikované sa dajú zložiť v oblasti ortodoxnej. Actually, this will not be a real lecture, just two winning problems from this year turning of Spiska Borovička. One of them will be fairy tumor, the other one orthodox tumor. Both they are proof to me, and a very, very pleasant proof, that even nowadays very interesting and sometimes very simple ideas in fairies could be shown, could be composed, and sometimes very original orthodox tumors can be found, even if many people say opposite. Témou tohtoročnej spiskej borovičky bol jednoduchá kombinácia obrany a matu, ktoré boli definované tak, že obrana potiahne na nejaké pole a mat patriaci k tej obrane potiahne na pole susedné. To vlastne bola celá téma. The theme of this year tourney was defined very simply that the defending and mating squares are neighboring squares. Mal som trochu dilemu medzi tými prvými dvoma umiestnenými skladbami, ale nakoniec, potom ako som sa rozhodol, po tej druhá cena, tak čím ďalej tým viac som presvedčený, že to rozhodnutie bolo dobrým smerom a dokonca aj autor tejto úlohy, to je druhé miesto, keď videl tú prvú, tak veľmi uznanlivo kývkal hlavou. I had some dilemma about the second and first place for some time or some days, but after I made the award, I become more and more sure or convinced that the decision was made in the right way. And this is the second prize. Toto je druhá cena. Mat druhým ťahom. Tu máme bieleho cvrčka. Toto je bielý lion, vežový lion. Aj toto je vežový lion čierny. A toto je tátošový lion. So here is a grasshopper. Here we have three rook lions and this is knight rider lion. It's obvious the Knight Rider Lion guard the square. It's even blocked. Tato šovi Liam kryje pole B5. Úloha má dve fázy a cyklický obsah. Here we can see two phases and a cyclic content. Takže zvodnosť je taká ako cvrček D4. This is a try. And now this is a threat. Vežový Liam D6 je hrozba. Ešte môžem prezradiť, že autorom je Ďačuk z Ďačuk do krajiny. Samozrejme, hrozba nie je tematická, pretože tematický variant predpisuje obranu a mat. No ale tým, že ten cvrček prišiel na D4, prekryl líniu tohto kartošového liona, čo znamená, že hociaký odťah tohto vežového liona bude obranou, lebo bude uvoľňovať B5. James is reading something else, so I will not go in details in English. Takže prvá obrana, ktorá už teda je tematická, bude takáto. Dobre hovorím? Dobre hovoríš. Vieš na D5, ale začneme z opačnej strany, dobre, to je jedno, ten cyklus teraz nejde v poradie. Takže vieš na D5, this is thematic defense. A teraz potrebujeme znova zapojiť tohto H2 chlapíka na pole B5, ale sem prišla prekážka, takže takýto bude mať cvrček D6, otvorí kartošového liona na B5 a preskočením dáva mat cez strelca. Ďalšia obrana bude analogická, zase potrebujeme tohto otvoriť veľmi jednoducho, cvrček F6 podobne. A toto je ďalšia obrana. Opäť potrebujeme túto líniu otvoriť, ale teraz prišla prekážka sem, takže tento vežový lion ide na F6 a mat. Zatiaľ jasné, hej?
Toto je vyvratenie, lebo nemáme ako otvoriť líniu, nemáme ako preskočiť a kto bráni proti hrozbe Vežovlion D6. Čiže mali sme tu, vo zvodnosti sme mali tri tematické obrany. Po tomto hral na D5, ten ide na D6, to je susedné pole, po vstupe na E5 ide na F6, zase susedné pole, a po vstupe na F5 ide na F6, zase susedné pole. Vyvratenie ste videli, takže riešenie už asi predpokladáte, riešenie bude takéto. Ale teraz je to zaujímavé, že tá línia, na ktorej boli dvaja, musela sa otvárať a teraz naopak hrozí tento na F6, lebo umožnia mu prekážku. A ten zase bude brániť odchodom, ale práve preto, že tento nemôže odísť. Keď on príde niekam, nemôže ísť to vežovilium na F6, pretože by tú líniu by ju zatvoril v podstate, by umožnil vstup na B5, takže budú musieť byť iné mapy. Znova máme tematické obrany. Vežovilium na B5, no a teraz pôjde jednoducho to, čo bola hrozba. Vežovilium na D6, to je tematický pár, zase B5, D6 sú tematické polia. Druhá obrana podobne, ide na E5, tento ide na D6, dvojica poli. Zase tematický variant, a keď príde sem, tak znova tematický variant. Znamená, že hrozba plus tieto tri varianty vytvárajú cyklus štyroch matujúcich ťahov, ktorý je doplnkový variant. To je takisto tematický z hľadiska témy, ale nie tematický dôsledný. Pre mňa veľmi prekvapivá, jednoduchá pozícia s neúplne triviálnou motiváciou. Tam tie veci, ktoré sú vnútri, sú celkom zaujímavé. A teda 3 plus 3, alebo 3 plus 4 varianty by som dokonca povedal s týmto doplňujúcim. Takže to je druhá cena. Mne chvíľku potrebuje, kým si postavím tú prvú. Ak chcete niečo hovoriť alebo sa pýtať, tak sa pýtajte. Prosím? Čo mám robiť? Po anglicky. Si nepreložil poslednú... Need some translation? It's a nationality. I'm not sure. Shadow cycle, full force shadow cycle. Oh. I need to show the details? No need. Okay. That's what I want to do. Your key from the room, let it then go. Na tej šachovnici máme teraz postavenú ortodoxnú dvojťažku, kde nebudú žiadne exoprvky, žiadne exofigúry ani podmienky. A autorom, a teda to je prvá cena, je Daniel Papak. Pre mňa akože skvelý objav v oblasti dvojťažky. Úloha má dve fázy. V jednej fáze, teda dve fázy so zámenou, v jednej fáze tie varianty nebudú tematické z hľadiska témy turnaja a v druhej fáze budú tematické. Teda len dva varianty v podstate budú tematické, ale akože nadchláva tá úloha od prvého momentu, tak vám to budem sa snažiť ukázať teraz. Here we have just 2+2 variations in two phases and only those in real solution will be thematic from point of view of this turning. But I was fascinated about the hole, and I think it's a great discovery in Chunmuwa. The theme is simple. Téma je v podstate jednoduchá. Reciprocná zámena matov. Reciprocal change of two mates. But what is playing here, it's quite amazing. Čo sa tu deje, je podľa mňa nádherné. Let's mention these two lines.
Pozrime sa na tieto dve linie. Vidíme tu bielu vežu. Okrem čiernej figúry tu stoja dve biele figúry. Vidíme tu bielu dámu a okrem čiernej figúry tu stojí jedna figura. Zaujímavé je, že v tých dvoch fázach sa to zjednotí. Ukážem konkrétne ako. Čiže zvodnosť je jazdec E4, this is a try, a teraz sa stalo vlastne to isté. Na tejto línii stojí jedna čierna a dve biele, na tejto línii stojí jedna čierna a dve biele. Hrozí jazdec D2, this is a threat, as mentioned in the news before. A teraz veľmi jednotné obrany. Prvá obrana strelec E5, this is defense, because the rook would be close to C5, and after knight B2, this would be flight. Že preruší strelca, preruší vežu C5, a keby hral hrozbu, tak zoberie kráľa toho strelca. Ale teraz veľmi, na ulici is very simple, jednoducho ho zoberie, jazdec E5 mat. Just to mention, this rook is closed. Therefore, this is possible. Keďže tá veža je zatvorená k poliu E5, tak ho môže jednoducho zobrať. And the other defense uses the same defending motif. Táto obrana využíva ten istý motív, keby hral sem, tak zoberie na C5. Ale znova, veža je zatvorená, takže vychádza strelec D5 mat. This is refuting, giving flight on D3 Dobre. This is defending. Thank you. No a už asi tušíte, čo bude úvodník. V druhej fáze, logically this is a key. And now, great change in the position. A teraz všetko sa zmenilo v pozícii, pretože na tejto línii sú dve figúry, jedna biela, jedna čierna, na tejto dve sú jedna biela, jedna čierna, ale táto veža je otvorená k tomuto polu aj k tomu. This rook is open to both thematic squares, and moreover, on this line, thematic line, we have just one white and one black piece, and the same on this line. Hrozbu asi vidíte, this is a threat. A tie obranné motívy zase sú veľmi jednotné, prerušujú tú vežu B5. And the defending motives are again very unified and similar to the first phase, closing this rook, not to here, but to here. A teraz samozrejme nejde jazdec D5, pretože veža by ho zobrala, ale ide strelec D5 s dvojšachom. And now this is double check, so this defense works. After this one, very same defending, but this is not possible because rook would capture. This is double check, and that's mate, and that's all. Takže toto je mat a vlastne všetko. Neviem, či sa vám to páči, ale ja som takúto dvojťažku nevidel, možno 10 rokov. Ktorá ma tak postavila na nohy. Thank you, that's all. I like it very much. Prosím? Daniel Papak. Ešte o tom nevie. He doesn't know about it. He was writing to me some 2 hours ago. And I replied, wait for the award, you will not be unsatisfied. Že pýtal sa ma, že teda, kedy je výsledok a kde bude, tak som napísal, že ešte nie je slovne napísaný, ale že nech počká, lebo že nebude nespokojný s tým výsledkom. Téma bola, tu sa ukazuje téma, že po strelec E5 ide strelec D5. Zahral na pole E5 a ten hrá na pole D5 na vedľajšie pole. A tu bola téma, jazdec D5, ide jazdec D5, zase na vedľajšie polia, na susediace polia. Dokonca tie polia sú zamenené v tých obranách, čo nebolo požadované. OK, thank you. Mám dotaz, ako máš aj nejaký postreh od ruských účastníkov kongresu k tejto úlohe? Nie, oni ju ešte nevideli. Ja som veľa vyhlásenia, som len výsledky prečítal a toto som dneska poslal tým šajčiarským organizátorom, aby to zverejnili na webe. Myslíš si, že nejaké zásadné výhrady, akého typu?
No akože v jednej fáze nehrá dáma a veža, ako majú vo zvyku vyčítať. Ale druhé riešenie hrajú absolútne. No hej, ale ja hovorím o ruských účastníkoch kongresu. Ako je, fakt je, že je tam pekná geometria a tak ďalej, ale je to recipročná zámena a vieš, akoby, no, myslím si, že môžeš očakávať no, kdejaké komentáre. Aha, očakávam, čo ličo. Lebo je to dvojšak, iné by nevyšlo. Jak to, že nehrá? Ale ako, že pozornosti dáma a vieš, a nehrá vôbec, rozumieš? Môžeme sa na to pozrieť, ale asi, Laco. Jasné. Takže pozornosti to nepodstavné. Ja nehovorím o tebe, hovorím o ruských účastníkoch. Moje strany úplne v poriadku. Keby to bolo opačne, samozrejme, tak by to nebolo v poriadku. Ale toto je absolútne. To je Vladimírov prístup, že málo využitá. No a ako napríklad, viem si predstaviť, že čo bude písať Vladimírov. Stačí tam byť, aby bola to nebežná. Miesto dámy. Z tohto? Nevidím, ja. Ako je celkom pekná geometria, že raz sú tam po tri kamene na tej línii, potom sú tam po dva kamene na tej línii, hej. Ale myslím si, že toto Vladimírov nebude vnímať. Čo ma fascinuje? Ja hovorím, že príklad. Na tú schému sú potrebné všetky biele figury. Ja rozumiem. Len na schému. Len ma zaujímalo, že či si už mal nejaký postrek v ruskej strane. Prvý od teba. Ako môžeš očakávať nejaký. Prvý ruský postrek. Nie, ja som len upozornil, že čo bude nasledovať. Ak nemáte otázky, Leo, tak Juraj, že by sme, Ľubo, že by sme otočili Jura, hej? Povedz, si pozerám, ak to končí. Okay. Bude sa aj počítač používať? Nie. Ale iba na tá kvôli... No, ja neviem, čo mám brať. Pri tej Jurovej do krútky nebude treba. V podstate bude lepšie, keď